Môžeme? Počkaj, nahrám. No poď. Ty koko. Veslo, ten sa nezdá. Dobre, tu spomal, lebo Dajú. henty majú takisto zelenú jak ty, vieš, a môžu ti behnúť do cesty. Ja som skoro tak najebal. To je protišmík na pôdu. Jasné. To je na piču. No na piči. Toto, podrž to. Sme dvaja vedľa seba a sme nerozhodní. Skoro je trošku brezlo, ti hovorím. Nemôžeš to nechať na posledné chvíli. Lebo ti ho nech, skakať. Už tam skočí, aj za vyjebaný. Fuj, do piče. Čo ti jebe, však malo...